SEVA je záujmové združenie právnických osôb, ktoré sa zameriava na obhajovanie práv elektromobility alebo záujmov elektromobility v rámci Slovenskej republiky. Vznikli sme v roku 2012, tým pádom sme veľmi mladé združenie, ale dovolím si povedať, že o to aktívnejšie. Naše aktivity v podstate pozostávajú z niektorých takých hlavných pilierov. Snažíme sa hlavne vytvárať podmienky v rámci Slovenskej republiky a miest na to, aby mohla byť elektromobilita implementovaná. Snažíme sa robiť elektromobilite dobré meno a snažíme sa vytvárať nejaké širšie koncepčné rámce, v rámci ktorých by elektromobilita mohla pracovať. A ako môžete vidieť za mňou, tak v súčasnosti máme 10 členov. Dovolím si povedať, že sú to rešpektované slovenské spoločnosti, Slovenské elektrárne, ABB, Inform Technologies, Greenway, Elmark, CGI, Šrak Technik, Slovenská energetika, teda Stredoslovenská energetika, Východoslovenská energetika, Západoslovenská energetika. A teraz už priamo k tým aktivitám, ktorým sa venujeme. Zameriavame sa hlavne na komunikáciu s mestami a krajmi. Máme aktívnu komunikáciu predovšetkým s mestami Bratislava. V súčasnosti pracujeme na Košiciach a taktiež sme v minulosti komunikovali veľmi intenzívne s Bratislavským samosprávnym krajom. Ďalej je to celkovo koordinovanie nabíjacej infraštruktúry, o ktorom potom povedia neskôr kolegovia. A taktiež odborná konceptná činnosť, jednak táto stratégia, ktorú budeme predstavovať, spolupracovali sme na stratégii Ministerstva hospodárstva, ktorá v tejto chvíli čaká na schválenie. Organizujeme občas nejaké podujatia a celkovo sa zameriavame na osvetové akcie. V podstate pozastavil by som sa trošku bližšie na tej spolupráci s Bratislavou. Možno ste zachytili, že v septembri minulého roka sme počas Európskeho týždňa mobility prijali spolu s mestom Bratislava memorandum o podpore elektromobility, kde sme vlastne identifikovali nejaký spoločný záujem a zámer pracovať na tejto téme. Veci nabrali pomerne rýchly spád a v priebehu zhruba mesiaca Mestské zastupiteľstvo Bratislavy prijalo stratégiu rozvoja elektromobility v prostredí hlavného mesta, kde už sa identifikovali konkrétne kroky, ktoré by potrebovali zaimplementovať, konkrétne deadliny, konkrétne zodpovednosti. A v tejto dobe sa pracuje na tom, aby tieto strategické zámery sa prejavili do nejakej reálnej činnosti. Boli tam záležitosti ako vyhradenie parkovacích miest čisto pre elektromobility, výstavba, teda podpora nabíjacej infraštruktúry v rámci nejakých nových parkovísk, vstup elektromobilov do vyhradených zón mesta alebo do pruhov pre autobusy a tak ďalej. Taktiež sme s Bratislavskou integrovanou dopravou rokovali o zaradení elektromobility do nosného systému bratislavskej dopravy a uvidíme, že ako sa nám podarí dotiahnuť tieto rokovania. A ďalšia veľmi významná vec pre Slovensko je stratégia rozvoja elektromobility, ktorú vlastne pripravovalo Ministerstvo hospodárstva. Vznikla väčšia pracovná komisia, v rámci ktorej sa podielali aj členovia SEVI na tvorbe tohto dokumentu. A v tejto chvíli stratégia je na vláde a čaká sa na jej schválenie. Čiže už pomerne v krátkom čase by Slovensko mohlo mať jasný koncept práce s elektromobilitou, ktorý by veľmi rýchlo následovali aj nejaké konkrétne akčné kroky, ako to uviesť do praxe. A posledná vec, pri ktorej by som sa pozastavil ja, je organizácia podujatí, na ktorých participujeme v nejakej miere. A minulý rok sme sa zapojili do Európskeho týždňa mobility, kde sme v spolupráci s mestom zorganizovali jednu diskusiu o elektromobilite a záchytných parkoviskách. Následne sme v spolupráci so spoločnosťami Volkswagen a Západoslovenská energetika zorganizovali alebo spoluorganizovali tzv. Elektrickú rally, čiže nejakú prezentáciu elektromobilov priamo v meste Bratislava. A v tejto chvíli pracujeme na podujatí s názvom E-Tour Europe. Jedná sa o etapovú jazdu elektromobilov po hlavných mestách Európy. Celé to bude trvať 9 dní. Zástavka v Bratislave je plánovaná na 25. mája. Takže týmto vás prvýkrát tak neoficiálne pozývam všetkých. Samozrejme ešte nejakú ďalšiu informáciu posunieme čoskoro. A to, čo je SEVA,
asi bude všetko na zatiaľ a ak budete mať nejaké ďalšie otázky, či už ku mne, alebo potom k rečníkom po mne, samozrejme, buď sa pýtajte na záver, alebo si nás odchyťte v rámci týchto raňajok potom neskôr. A teraz by som poprosil nášho riaditeľa Petra Badíka, aby prišiel povedať pár slov o elektromobilite na Slovensku, vo svete, ale hlavne v kontexte štúdie, ktorú momentálne vydávame.